Prajem vám dobrý deň a dúfam, že teda sa máte dobre. Kto by ešte mal záujem o niečo, čo robím alebo čomu sa venujem, tak dole pod videom sú informácie. A môžeme sa dnes pozrieť na príbeh, ale dnes to vyskúšam urobiť ten začiatok príbehu s týmito príbehovými kartami. Takže skúsime si dať minulosť. Takže ako minulosť, tam je téma láska. Budeme riešiť nejaký vzťah asi. Teraz momentálna situácia. Tak, tieto tri karty máme. A je to nejaký prúd alebo tok. Liečenie alebo uzdravovanie. A tu máme vychovávať alebo živiť. Tak uvidíme, keď nám potom prídu ostatné karty, ako to budeme chápať. A ešte najbližšia budúcnosť. Tak, tu nám vyšli 4 karty. Neistota. Blahobyt. Stúpajúci alebo stúpať. Rovnováha. Tak, ja si ešte zoberiem tieto tarotové karty. Ja si k ním popridávam ku každej kôpke ako vždy. A potom vám začnem rozprávať tento príbeh. Karty máme rozdané a príbeh sa začína. Príbeh, ako sme už povedali, začína láskou, čiže je to o vzťahu ľudí, dvoch ľudí. Muž v tomto vzťahu je taký racionálny, veľmi rieši všetko rozumovo, čiže viac sa drží toho rozumu ako citu. Je veľmi opatrný a všetko rieši teda väčšinou cez rozum. Rozmýšľa nad tým, čo mu hovorí rozum. Tak pravdepodobne sa rozhoduje medzi niečím v živote. Môže to byť aj ten rozum alebo cit. Vykoná nejakú akciu pravdepodobne ten muž alebo niekto z nich. Niečo sa tam zmení, posunie. Tento vzťah bol v podstate taký akoby osudový, alebo mal sa stať, možno sa cítili, že k sebe patria títo dvaja ľudia. Je možné, že sa jedná o nejaké duchovné páry, dvojplamene alebo niečo podobné. Čiže je to nejaký pár, ktorý k sebe patrí, ktorá je rodina duši možno a cítia k sebe obrovskú príťažlivosť a veľmi silné spojenie. Až také, že to páli, že niečo v podstate niektorí z nich aj nevedia zvládať v tom živote. A keďže ten muž sa vlastne skôr prikláňa k tej rozumovej stránke, keďže vieme, že medzi nimi môže byť nejaká prekážka, ako to aj býva, tak niektorí to v podstate nevedia až tak zvládať. Môže to byť náročné. A niečo sa tam stalo v nedávnej minulosti, niečo nepredvídateľné, nejaká reakcia možno, alebo je možné, že to jeden z nich ukončil, alebo že sa tam proste niečo zrútilo. Niečo nedopadlo dobre a to niektorému z nich zlomilo srdce, alebo teda bol ublížený, sa cítil alebo zranený. V momentálnej situácii
už nastáva to liečenie, ako sme videli v tých 3 kartičkách, ktoré nám vyšli. Toto liečenie tu nastáva, takže si niekto lieči to zranené srdce alebo to ublíženie a je v takom prúde, necháva to voľne tiec, necháva to akoby na ten život, že nech sa udeje to najlepšie, čiže necháva to voľne, už pustené a teda to liečenie tam máme a máme tam možno nejaké dieťa, ktoré ten človek vychováva, alebo niektorí z nich, alebo možno aj obaja majú nejaké dieťa. Možno majú spoločné dieťa, možno každý svoje. A v momentálnej situácii prišlo k nejakému rozhodnutiu, nejakému dôležitému rozhodnutiu a zároveň je to takéto oslobodenie, znovuzrodenie. Preto je tam vlastne aj ten prúd, aj to liečenie, ktoré vlastne vyjadruje aj toto oslobodenie a znovuzrodenie. Niekto z nich sa však nevie pustiť nejakej predstavy, nejakého obrázku, nejakého sna o tej druhej osobe, o tej druhej labuťke. V podstate o tom druhom sníva, je tu tá hviezda. Hviezda nám naznačuje, že môžu byť od seba vzdialení. To môže byť aj tá prekážka, ktorá veľmi niekomu bránila alebo vadila. Takže ten niekto veľmi sníva a nevie sa toho sna vzdať, pretože je tam naozaj veľké puto, ale nakoniec vystúpi z komfortnej zóny a ide akoby od začiatku skúša ten svoj život zobrať do tých svojich vlastných rúk a hľadá ten správny smer a rozhodne sa teda už ten muž, že si otvorí to srdce, že naozaj ho to tam ťahá a urobí teda nejakú voľbu srdcom. V najbližšej budúcnosti máme tie 4 kartičky, ktoré nám hovoria o nejakej neistote, čiže to je to, ako vystúpi z tej komfortnej zóny. Čiže ide takou neistou cestou, nevie, čo ho čaká. A vidíme tu, že v najbližšej budúcnosti sa tu bude tak otvárať cesta tomu blahobytu alebo nejaká spokojnosť. Bude tam určite nejaké stúpanie smerom hore k tomu lepšiemu. A už tam bude nejaká vzájomná rovnováha, pravdepodobne medzi nimi dvomi. Majú tu novú príležitosť, novú šancu. Táto žena si tu chráni tú lásku. Ona ako náhle vidí tú príležitosť, ona si ju veľmi váži a chráni ju. A tu vidíme, ako sa im začne dariť v tejto láske a naplňať si tieto city a zároveň aj môžu tvoriť nejakú rodinu. Vidíme tu, že sa už idú, akoby sa už dotkli tej hviezdy, to je to víťazstvo, to ich osobné víťazstvo, ktoré sa im podarilo v tom vzťahu urobiť. Dokázali si splniť tento sen a zvíťazili nad tým nedostatkom, nad tým, že si chýbali jeden druhému. Pravdepodobne boli naozaj od seba ďaleko, je tam zase hviezda a kopu hviezd. Takže je možné, že v podstate si veľmi chýbali, strádali a vlastne cítili sa nenaplnení a preto teda sa cítia teraz ako víťazí v tom, že nad týmto zvíťazili. A vidíme, že idú, stúpajú, ako tam bolo to stúpanie k tomu lepšiemu, tak to je presne táto karta. Stúpajú k tomu lepšiemu, za tým svojim snom a za tým farebným a krásnym a naplneným životom. A vidíme, že sa dostávajú do šťastného obdobia. A ich láska sa mohla aj naozaj zmeniť, transformovať, ako tu vidíme toho motýla, ale zároveň je to symbol slobody. Ale to je taká sloboda, ktorá je vnútorná,
ktorá vlastne je cítiť, že už tam zmizli prekážky, čiže cítia sa taký voľný a radostný. Môžeme si pozrieť ešte myšlienku sily. Tak máme tu takúto myšlienku, ktorá bude pravdepodobne dôležitá. Vina neexistuje. Zdávam sa potreby kohokoľvek vrátane seba obviňovať. Všetci robíme to najlepšie, čo môžeme, na základe informácií, porozumenia a uvedomenia, ktoré v danom okamžiku máme. Ešte tie anielské rady dáme, že čo by vám poradili v tomto vašom príbehu a v tejto situácii. Situácia sa zlepší. Tuto mi vypadlo veľa kariet, takže ešte raz. Vypadlo tu zase veľa kariet, ale ja ich zoberiem. Od dneška za rok nejaká časová stopa, dôvera a príležitosť. Takže príde tam nová šanca, nová príležitosť, to sme videli. Takže tomu treba dôverovať, situácia sa zlepší. Takže všetkým vám prajem, aby sa vám darilo v živote, aby ste boli naplnení, spokojní, šťastní. Majte radosť, lásku a zdravie. Dovidenia.